No, chlapci, dnešný dielik si začneme trošku netradične. Zdrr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 r
pár vecí z minulého dielu, ktoré si musíme jakéby zopakovať, ozrejmiť. Pár vecí, ktoré som vynechal, ktoré treba povedať, ktoré som si neuvedomil. Proste, aby to bolo všetko kompletné, treba taký úvodný preslov. Ak ťa nezaujímajú takéto strany, tak to skipni, mne je to jedno. Ale príde novela. Takže, jedna vec, čo som myslel a normálne, keď som to videl, ma zamrazilo, už som to videl. Takže nebude taká prvotná reakcia, alebo ako tie komentáre, čo ste písali. Čo som videl, tak neboli spoilery, chválim. Asi ste sa unormálnili, ale videl som tam také veci, že ja som bol zvedavý, pozeral som si a toto ako o Spamtrovi všetko je také záhadné, že normálne mi z toho je vybuchnúť mozek. Prvá vec, ale čo som myslel, hej, skúsim to nájsť, je toto. Hidden Face. To keď som videl tak normálne, ma zamrazilo asi o jednej v noci, či koľko bolo. Sedím si tu, pozriem to a normálne tak sa nepostavili chlipy, som sa dostral. Dívaj sa, v tejto časti, keď ideš ešte len za Spamtonom, hej, tak ja som tam urobil takú vec, že som ho dostratý a hýbal som sa strašne pomaly. Ale keby sa nehýbeš pomaly a ideš hneď semka doľava, naspäť doprava a ja som sa tu zdržoval a tak dlho mi trvalo ísť doľava, že až ten celý kolotoč sa vysunul hore. Ale ty, keď pôjdeš doľava ešte predtým, ako sa vysunie kolotoč, tak dívaj sa, čo tam je. Fuj. Boha, to čo je? Keď si to nevšimol, ja ťa spomalím. Po jedno frame, hej? Po jedno frame. Čo je toto, prosím? Čo je toto? Má to oči jak Spamton. Mám oči zasazené. Má to oči jak Spamton, ale zuby to má jak... jaký diabol. Toto nie je Spamton, to ani nemôže byť Spamton, lebo v tomto čase je on v tom obchode. Ten obchod ešte nie je zavretý v tom čase, jak som ja tu. Čo je to? Čo to je? Čo to tam robí? Prečo? Takýto hnusný face, presne ak píše. Ak to je Spamton, a ako môže byť už teraz v tom basemente? Není šanca. Čo to je? Čo to robí? Čo robí zase? Ďalšie veci, ktoré treba povedať, ja som si neuvedomil, že Neo má nejaký zmysel. Neo Spamton je v Deltarune a ak pamätáš Undertale, tam bol Neo Metaton. A čo to znamenalo Neo? To bola postavička, ktorá vznikla až keď som hral, jak sa to volá, Genocide Run a Alphysova nejako stavia tie Neo veci alebo čo. Ja to radšej prečítam, tu mi to Chruz mi to písal, aj Evelord mi to písal, to je taký trolo prepatý z Undertale a Zeltarnu, on mi hovoril také zaujímavosti, takže to si prečítame. Nech netrpem sračky, pomaly si to rozoberáme, lebo je to rozaujímavé. No, najprv tie Evelordové správy, hej? Mám ísť do trash zónu, to písalo veľa ľudí, to si radšej zapíšte, mám ísť do trash. Trash. Potom sa mám vrátiť do sekret pod zemi a ísť doľava na koniec chodník k uzavreným dverám. A mám sledovať všetko okolo seba. Potom im písal o tom sekrete, o tomto ksichte. A v nejakej kavárne mám nejaký dialog, hej? A že po dohraní mám skúsiť genocídu. Na to som zvedavý. Potom ďalej, čo písal teda Chorus k tomu celkovému Neo strandám, všetkým týmto prepojeniam s Undertaleom, hej? On sa mi to snažil vysvetliť aj ozrejmiť, bo ja som degež zabudlivý. No, ono je aj jeden vtipný obrázok, že keď sa pozrieš na Metadona Neo a Spamtona Neo, tak je to, že veľmi podobné. Aj dokonca tak vtipný obrázok, že každý masterpiece má svoju lacnú verziu. Strač sa podobajú tým oblečkom, ako je to pecka. No a teraz, ako aj nie som možno takéto teórie a väčšinou tak zložito nerozmýšľam zbytočne, ale toto je fakt zaujímavé. Jednak Spamtonová hudbička pozostáva z troch hudbičiek. Je tam Spamtonová hudba, klasická, je tam počuť Metadon Neo hudbičku, ktorú ak si zabudol, lebo ja tiež takto zabudám, jak degeš, je to táto. Toto. A toto sa furt opakuje, hej? A to je tam na pozadí počuť. Táto, Metadon Neo. To bol ináč v genocíde strašne rýchly súboj, tam bol jeden hit a bolo po ňom. To bolo také celkom vtipné, no. Je tu. Môj, tane, ty si konečne prišiel. Po našom prvom stretnutí ja som si uvedomil niečo Ghastly. Neviem, čo je Ghastly, poznám Ghastly, Pokémon bol taký podobný. Príšerný, niečo príšerné. Nevyháraš sa, či ak to bol príšeram, ale aj ľudstvu. O môj, toto je problém. Vidíš, ja nemôžem byť hviezda bez divákov. Ja sa chcem zbaviť ľudí a to si ho diváci chápem. A mimochodom, sú tu nejakí ľudia, ktorých chcem ochrániť. Aha. Jager is over, čo je Jager? Dychtivý, ja ide som išiel dopredu. Ale neotýká sa tejto ako... Nená sa otýká to, čo mám vzadu, ten vypínač. Je tu niečo, čo... You haven't account... No, čo?
Accountant to je jak účtovníctvo. Niečo ti nebolo akože zaúčtované, nejaké niečo ako čo ešte treba vrátiť tebe akože. Tak ako každý pravý fanúšik by vedelo. Ja som ho vytvoril najprv ako human eradication, robotné sa ma zbaviť ľudstva. Bolo to potom ako som stal hviezdou a bolo mi dané nejaké to viacej fotogenické telo. Každopádne, tieto originálne funkcie nikdy neboli plne odstranené. Zabite ľudstva. Poď bližšie a ukážem ti tú svoju silu, moju pravú formu. Oh shit. Ani dopredu, ja sa nebojím. Okej. Pripravený je showtime. Začína. Toto bude pecka. Wow. Metadon Neo. No ja som skončil. Toto bude zabijak. Raz, dva, tri, štyri. Toto. Aha. Is it win? Tak nič, no. G. Rozmýšľam, nechceš sa pridať domov, fanklubu. Není, kus. Easy win. Ty si stroj na ničenie ľudstva? Dobre som počul. Ja som asi zle rozumel, chlapče, že? Zase si to preložil, že? Chlapče, tak to bol najviac easy boss. Ale Metadon X, ktorý bol v normálnej ceste v Undertale, vyzerá iba o trošku iné ako Metadon Neo, tak tam zase boli podobné útoky, ako má Spamton. Bolo také zaujímavé, boli tam tie bomby, druhak tam bolo žuté srdco, ktoré strieľalo, ako pamätáš v Undertale, a je to celkom také podobné. A teraz spomená to, čo píše, hej. Neo existuje aj v Undertale, áno, a Alfie stvorila telo pre Metadona v genocide z Power of Neo. No a teda Big Shot je skombinovaná pesnička z tohto, z Dummyho. Poznáš Dummy Song, to je taká tá pekná, čo používam takedy aj v Minecrafte alebo kde. To je taká, taká klasická, vieš. A je tam ešte Evil, to si tam stať počul, no. A teraz tie útoky, presne mi to posiela skrini, že sú tam tie bomby podobné, proste podobné útoky, máš tam aj to srdce, je to také dosť podobné Metadon X. Jakoby znovu lepšie vytvorené tie útoky, hej. A Spamton aj Metadon mali iba jeden cieľ, dostať ľudskú dušu a mohli byť pík. Keď niekto má dušu, tak je proste viacej mocný, vieš, ako Flovej mala 6 duší a ovládala celú hru. A Metadon chcel dušu len, aby mohol byť slávny a tento chcel... Neviem, chcel sa s ňou oslobodiť od tých oných drátikov a my sme to dali nakoniec sami, hej, a sme ho oslobodili. A ešte riešim, čo je to tá mašina, do ktorej som mal disk, že čo to vlastne, čo to je? Chrustová teória je, že tam ide Alfisová alebo čo a táto potom na čo s tým robí alebo čo, ja neviem, fakt to je také zaujímavé, že čo tam robí pokazená mašina, či je to Alfisová je tam, kto to tam vytvára, čo to je? Proste Neo je telo, ktoré s tým spraví superbossa a jediné, čo vieme, že to má nejakú spojitosť s Metadonom. Možno sa načo dozvieme na budúce v kapitole 3 alebo čo? Ešte píše, že Alfis môže byť ten Night Richier, čo otvára fontány, alebo čo, že je to cool predstava, len tam strašne veľa teórií môže vznikať, vieš ako no. Je to celé také cool, že možno to rozmýšľať, ale im písal divák, že v Anteli bol ten typeček na očke, že čo hovoril tralala a niečo povedal. V jednej časti povedala, že Beware of the man who speaks in hands. To bolo ako, že dávaj si pozor na muža, ktorý hovorí ako v hands, tým myslel Gaster, alebo ten píše tým divným fontom. Ale dá sa to brať aj, že speak in hands, ten útok, kde tam hovorí rukami, lebo tam má telefóny. Je to také, že ty vole, tam bolo toľko teórií vzniknú, že to je neuveriteľné. Ďalej v tej pesničke Big Shot, ktorá hrá teraz ako pri Spamton Neo, tak je kopec videí, kde lúštia ten text na pozadí, čo je tam, lebo tam v jednej časti spieva. Dívaj sa. Je to také... A každý tam počne niečo iné, potom je ďalší typ, čo to dala cez nejaký program. Dívaj. To je creepy strašne. Pull the strings and makes them ring. A jaký Mike, kto je ten Mike, kto je ten Richier, úplne také, že what the fuck, a poznal som si to videjka strašne veľa, a je to, ja nechápem, ten Toby je strašné hovno, on vie, čo robí. Dívaj sa, ten počíta niečo iné, tento týpek. A niečo s telefónom furt a Nightom a mňa mrazí z toho. A ďalej ešte som zabudol, že som všimol, že ten Metadon Neo má presne tú istú zbraň na ruke, čo má Spamton Neo. A ešte Chrus píše, že v Pacifiste, keď idem proti Alfisovej, tak mám tiež žltú dušu. A žltú dušu mám iba proti Neo a Alfisovej, takže tá si niečo musí mať. Ďalej ešte pozriem komentáre, pretože tam boli nejaké srandy, je to ako, to je toho strašne veľa. Toto bolo akože zatiaľ taký najzaujímavejší diel z Deltarune, začne to stále intenzívne, sa mi to ľubí stále vácej. A vidím normálne na pozretiach, že
tu klesalo a teraz sa akými stúpa, je to zaujímavé, hovorím, toto je akože veľké hry. Tuto píše aj, aha, metadón spawner má jeho telo, Neo. To ja som zabudol na takéto veci úplne. Tento píše ten odkaz, riteľ odpovedá na mobil, všetko to napätie má nutiť čakať, aby som ti povedal, ako veľmi to zvoní. Všetko napätie, povedzte mi, čo skutočne predávate. Divné veci. Alebo prosím, Mike, odpovedá na telefón, ruky na vrchu, každý tam počuje niečo iné. Keď každá kapitola bude mať Secret Bossa, tak to skapem. To budú také prepojenia, že mi bude hlava. Mega mi to pripomína True Labs od hoste, áno, áno. Proste... A ináč neviem, či som hovoril o tričku, že ono tu celý čas bolo zavesené. Ja som vždy idiot. Ja si myslím, že som hodne sa domov a ono je vždy proste tu, ale ja som sklepíko. Neviem. Tu píši typeček, ako bola časť so štartom a cieľom, skúsku štartu dojsť bez nastrania upratovačov a dačky padne na hlavu. To musím skúsiť ešte, takže dneska treba ísť do trešu, ísť do obchodov, ísť tam ku tým dverám, ísť na cieľ štart, tam bude nejaká sranda vraj. Doporúči ešte k tým shopy a trezone, to je pecka. Tu píše typeček o tom tralala, to je cool. Dobre, radšej už jedem dál v komentároch, lebo sa toho bojím, pozrel som tie horné a radšej, ďalej jedem a poďme už hrať, už sa točím týmhle 15 minút, čaj už je vyluhovaný. Ja som ešte nezačal. Zapíname a jedeme. Za to mám rada tejto hre takéto mysteriózne veci. No. Chlapci, vítam vás znova, takto už v hre. Kúkal som, že táto hra má nejak 6 hodín playtime. Ja už to hrám 460 minút, to je už 7 a skoro 8 hodín. Ale tak to som ja, no. Ja si to užívam pod tými dúškami. Každopádne dneska sa chystám točiť taký dvojdiel, takže ja natočím taký dlhší záber a preseknem ho v polke a dávam to takto, hej. Takže sa ku komentárom vyjadrím až o dva dieliky, ak sa chápeme, pomená to. No, takže, prvá vec, mám ísť... Nie, ešte nejdeme riešiť spamtora, ideme riešiť ten cieľ, to mala kavácej teraz. Spamtora zdáme potom celého, lebo ja som schopný zrobiť teraz spamtora a potom zabudnú na ten cieľ, jak idiot. Bola táto hudbička parádna. No, ale však keď sa mu pôjde Zuzka, tak ona to roztrepe, nie? Tak to jak mám? To jak mám spraviť? Počka, tu nebol ten cieľ, on je až deje. Ináč toho som ultimátne dostal tento quiz, ma zaujíma, čo by tam bol, keby všetko odpoviem správne. To bolo až túto, či nie, tu je už oný. Kde bol ten cieľ? Bola za to hoptipací hodbička, strašne dobrý soundtrack má táto kapitola 2. A jednotka, aj všetko. Užívaj sa strašne. Kde to bolo? To bolo vľavo a ja som ho nepamätám, jak idiot. Tu je oný Lancerín, no to už... Tá miestnosť už zmizla, alebo ja som idiot. Toto čo je tu je? To tu nebolo, to čo tu je? Sa zmenilo, celé sa prostredie zmenilo, to čo tu je tento týpek? Tieto pucle. Myslím, že ich mám na stiahnutie, či čo? Potrebujem dataminovať answere from konzole? Odpovede v kóde. Čo? Hrá sa s nejakou detskou hračkou, či čo? Príklad, to tu nebolo, nie? Či, už sa nedá nič, to čo? Čo? Čo tu robíte, vy hovna? To vyzerá úplne inak, lopaty sú stále, ale čo to robia tieto hovniska? Užili ste si vašu izbu. Mind je čo? To je meta, nie? Po tvojom elektrickou klietko bola meta, ďakujem. Nech sa starajú. Spamton, toto bývala jeho izba. A toto neviem, jak vám predložiť, ale... Že ju asi moc nepoužívala, alebo co? Ja, on strávil všetko čas v jeho basemente. Praying, akože modliať sa? Takže on bol, jakže bol v basemente, však on bol v tom obchode, toto je Aha, teraz sa skúsim ísť do Asrelovej izby a Zuzka, Chris, koho izba je toto? Tvojho brata. Dúfam, že ho nikde stretnem. To čo? Sa to pomenilo úplne, aj tu iba jedna izba, namiesto troch. Co to je divnično? Party od na druhom poschodí. Kde je ten cieľ? Tu už nie je to úplne? Tie miestnosti sa takto, že spučili. To čo sa tu stalo? Ani tá miestnosť s tým cieľom tam už není. To čo spravili s touto hrou? Keď idem sem, tak som zase takto tu a... To je zvláštne. To je zlé, to sa mi nelúbi, to prečo spravili? Čo to je v ryti, tu už nie je tá miestnosť s tým cieľom. Tu bol ten cieľ a on tu už není. Tak rozkopem všetky one váze, ty hovne. Načík je tu toľko, za to není jačího mendáky. Vám, všetky som rozkopal. A nič? Sračka, to som asi mal spraviť vtedy na prvý krát, alebo co? Tak nič, no ideme teraz za tým spamtonom do obchodu. Tam ale nemôže byť už spamton, on je vo mne predsa. Dívaj sa equip a máš tu... Kde to je? Dealmaker. Ho, to je jaká dobrá vec. Dealmaker 9-5? 9-6? 14-7-1 a s Dealmakerom 11-6? Čo? A ešte penieži plus 30%. Spamton. A ešte by mal aj Yevil mať jeden item v tejto hre, ale ja keďže nemám ten save, tak som asi o ten item prišiel, keď trpeme stračky, opravte ma. Ale čítal som takde ešte v komentároch, že aj
Jevil mal item a ja ho tu asi nemám track boy tomu, že nemám ten save. Sračka. Pome každopádne pome na smetisko. Trash zone. Čo tam bude, som zvedavý strašne. To dneska nepokračujeme zase progrese, ale zistujeme srandy. Toto tu nebolo. Či? On bol ako zvýšok nás. Iba mal trochu smolu. Pre nejaký dôvod jeho produkty nikdy nevyzerajú, že hit. Že hitnú. A svetelníci sa nikdy nepozerali jeho smerom. Chudá chlapec. To hovorí o Spamtonovi. Noc po noci, keď sme všetci chodievali do rovnakého cybergrillu, on furt kričal všade s tou svojou papulou o tom, že urobí niečo veľké. Hovoria o ňom Big Big. Čo si? Uvidíš? Jeden hodňa? Bude backshot! To je dobré. Toto čo? Začal byť kúsok zúfalý. Počul som, že začal hrať hociaký spôsob, ako byť viacej populárny. Ináč, to je srander s tým Metadon Neo, tak tam tiež ten super bol taký, že popularity o divákoch sa hovorilo takto. A keď som zapasil teraz so Spamtonom, tak tiež riečil divákov. Hovoril, diváci to nie sú diváci, neberte mi nábytok a takéto veci. Furdejší chceli proste zapôsobiť, aké by na diváku, alebo čo bude postaviť. Nejako raz urobil správny telefonát a niečo našiel. Telefonát. Alebo on bol niekým nájdený. Oni mu museli pomáhať, pretože zrazu bol na telefóne celý čas. To isto má niečo s Gasterom, ti hovorím. Toto má niečo proste s tým posratým Gasterom zasratým. Mne nevíneš? Debilko, tupec. Tak mi tu už ešte písal, že mám zavolať aj z toho undergroundu, podzemia. Tu koľko vás tu je? Ďalšia postava? Zrazu, bol strašne dobrý v jeho práci. Click started peeling up, to čo znamená? Samo hromadenie kliknutia, aha? Čo? Čo on robil? Prečo si on toto zaslúži, čo? Všetci sme mu tak závideli, že sme si prestali chodiť. Teda ako nebol vlastne on Big Shot, už nás nepotreboval, či? Toto je jeho príbeh normálne. A ďalej sa stával viacej a viacej úspešným. A prečo skončil potom v odpadkoch? Haha, presunul sa do luxusnej izby. V Queen's Mansion. Začal sa chváliť o veľkých spolupráciach s televíziou, veľké autá, veľké reklamy. A potom sa veci začali krakovať, kaziť, lámať. Vyzeralo to tak, že hocičo, čo mu pomáhalo, zmizlo. Aha! Jeho predaje dropli na nulu jak Bitcoin. Going to zero! Bitcoin is going to zero! Zero! When it comes out, zero! A všetko sa krešovalo. OK, a posledný mi čo povie? Bol to ten deň, kedy musel byť vyhodený z Queen's Mansionu. Išiel som do jeho izby ho čeknúť. A on nebol tam. Bol tu iba telefón, ktorý visel z oného handle, z tej soudržáku. Musel odísť v strede konverzácie. Pretože stále som niekoho počul na druhej strane. Ale keď som dal telefón k môjmu uchu, nebol tu nič, iba garbage do... Kontoriti. Chod do riti, chod do riti. Toto je v riti. Teda povedali mi celý príbeh o tom, ako bol s nimi kamarát a potom sa mu začalo dariť, lebo dostal nejaký telefonát od Gastera. A potom sa mu prestalo dariť a v strede telefonátu odišiel z izby. A keď tento dal sluchátko k uchu, tak počul ten istý garbage noise, ktorý ja počujem, keď zavolám. Toto je celé v riti, ti poviem, toto je celé v riti. Celá táto hra je v riti. Poď. Čo bolo to? Čo bolo to? Čo to bolo? Počkaj, nedá sa odísť odtiaľto, alebo čo? A klikneš aj si preč. Čo to je? Čo je to? Toto je divné, toto je divné. Dobre, ideme teraz naspäť. Ideme, toto je strašne tajomné a strašne cool. Táto treškeň, čo? Nejaký srádo nevyserajúci chlapci sa zhromaždili tuto na západe. Hovorí niečo o muttering, summiting about dea. Čo je muttering? Mutter je mrmlať. Mrmlu niečo o mrmlaní, o nejakých díloch. Skapem. Toto je peckové. Dobre, poďme teda do menšnu. A necemka doprava. Dobre, ideme do podzemia a musím sledovať tie dvere, ale ja som slepý, ja to proste myslím. Skúsim túto, už idú so mnou, skúsim túto zavolať. Budem v každej miestnosti skúšať volať, hej? Lebo má to nejakú spojitosť s ním. Nič, okej, okay, nič. Teda budem musieť počúvať celý diel toto, hej? Tieto zvuky husté. Dobre, pome. A teraz musíš sledovať tie dvere, ktoré boli zamknuté. Tu nič nie je, tu začne hudba, okej. Okay. Skúsime túto zavolať znova. Toto je veriti. Dobre, to je isté. Strašne mám mrazí z tohto celého, čo tu deje. Je to také... Dobre, ideme doľava. Tam boli tie dvere, na ktoré musíme dávať pozor. Dívam sa všade.
Dívam sa na každé dvera, sa dívam pozorne, pozornične. Tuto sú tie pipis semienka. Pipis. Nič. Nič. Tam niečo bolo, nie? Nejaký záblesk. Či som zle videl? Nie, to bolo toto asi. Či ja neviem, ja som slepý. Nič sa nestalo. Čo tu mám vidieť? Ja som mal kus slepý, zorko. Počiaľ to mám zavolať, či čo? Nič. Strašne divničné. Mám chvíľku počkať, ešte písal. A pritom sledovať okolie. Tá zástrčka vyzerá jak smajlík. Čakám. Ja tu počkám aj 10 minút. Ja počkám. Ale keď tu bude nejaké skarezium, tak to vypínam. Ja som mal schopný si to nevšimnúť. Strašne také divné to tu vyzerá. Opäť také desivé, že ja mrazí už len z tej hudby. Toto je jedna z malá z hudbiček z Delta Nu, ktorú by som si Delta nezapol. A teraz bude taká zápletka, že tieto dvere sa raz otvoria a vylezieš, vieš kde? V tej budove v meste, čo bola tá dole, tá budova z kapitoly jednotky. Nič sa tu nedieje, boha, čo som dement slepý? Akurát čo som dopotený z tohto. Boha, som sa dosral. Počkaj, ale teraz nemá oči. Tá zastrčka nemá oči a má. Počkaj. Tá zástrčka hore vpravo má iba biele obdĺžniky a predtým tam mala také akéby modré. To je to, čo sa malo zmeniť? A to, čo je na tom také cool? To je akurát divné. Počkaj, aha! Tam teraz pribudli oči dole. A idú hore. To čo? Čo to je? To som nevšimol, to čo? To čo? To čo? To čo? To som si mohol nevšimnúť? Fuj. Dobre, tak to je divné. To bolo všetko, hej? Ale ako dosť cool. Divné dosť. A tuto to nespraví, či? Teraz to nespraví. Teraz aké by pozerajú dole. A aj keď čakám, tak nič sa nedieje. Ale v momente, jak idem k tým dverám, tak to začne robiť. Teraz to už nerobí. Čo je čo? Ja to nechápem. Čo bolo? Prečo to už nerobí? A keď sa nechám hitnúť? No? Nič. Dobre, poďme do faka, lebo sa cítim zle. Sa na mňa usmieval takým creepy faceom, ktorý mi niečo strašne pripomínal, neviem čo. Poďme každopádne ešte do tej jeho miestnosti. To si chcem saveť rýchlo. Do jeho miestnosti a odtiaľ urobiť telefonát. Bám a túto. To je tá jeho miestnosť. A odtiaľ to zrobiť ten telefonát. To je posledná vec. Nič! Nečakáne, som čakal, že niečo bude. Faka. Počkaj, tam bol chvíľku dole taký ksicht. Počkaj. Ja nie, to bol rásej odzadu. Ja už vidím normálne prízraky a nikde nie sú. Strašne z tohto des normálne. Idem pržiť, ale to už tu nechcem byť. No ja už nechcem byť ani sekundu. Poďme do faka odtiaľ to. Ja už tu nechcem byť. Poďme normálne hrať veselý Deltarune príbeh, veselý srandy, nie? Choď už do ryti. Už sem veselú hudbičku dáku, už sem načal proste normálne. No, choď do ryti. Toto potrebujem, takéto. Dobre, hore ešte ideme ešte doriešiť tú... Neviem, ešte to obchádzam jak idiot, keď tam boli dvere. Ideme doriešiť tú kaviareň ešte, hej? Ja nechápem, jak to môžu hrať tí ľudia, čo trajú 6 hodín, však z toho nemajú vôbec zážitok, podľa mňa. Poďme sem. No. Čauko, hudbička znova klasika a... Prečo aj tento má také okuliare, vyzerá jak Spamton? Ja neviem, ale poďme pozerať. Bye, nič nové, sell, nič a talk. O basement robot. Takže to sa stalo. Robot. Bo čo? S telesnením svetelníkového sna. Ten robot, kam som strkal, to myslí tú mašinu, ten robot, alebo čo? Ten robot je tá mašina s telesnením svetelníkového sna. Sna, ktorý som raz pomohol vytvoriť.
splešovanie farby z pohybu ruky. Takto. Svetelník to naplnil svojou vlastnou nádejou, dajúc tým tomu neuveriteľnú silu. Ale na záver nič od ťa nevyšlo a ostalo to basemente so zvyškom poškodených dát. Ale ten zastratý predávač nejako sa rozhodil o tom robotovi a myslel si, že ho môže použiť, aby naplnil svoje. To isté dream sú aké? Zvrátené sny? Abo co? Áno, zvrátené sny, ja som to uvádol. Normálne to preložilo. Aká som ona? Myslieť si, že raz bol vážny zákazník. Čo? Ja som z tohto strašne zmetený, chlapci. Toto už bolo, tieto divné reči? Bits Rusehead Beyond Make Them More Computer. Toto asi bolo už tieto veci, nie? Či? Ešte som dostal tip, že mám skúsiť predať to, čo som dostal od... Spamtona, ale radšej som sa sej volal, hej, a skúsim ja predať... Espoj, že nejaký drahý. Jak sa to volalo? Počkaj, ja si musím pozrieť tento môj sklad, lebo doteraz som to ani raz nerobil a som jak idiot. Storage. Prečo nedám nič storage, iba to fuck? Dealmaker, skúsim mu predať Dealmakera. Dealmaker to ani nemá cenu, čo povie? Sú veci, ktoré nemôžem kúpiť, aha, takové dorici. Som mal pocit, že mám viacej tých bagelov, aj veci v tej storage, nechápem. Snáď som teraz spravil všetko, čo som mal spraviť po 3/4 hodine. Ešte by ma celkom zaujímalo, či sa viem vrátiť tam, kde som ho prvýkrát videl. V tom odpadkovom koši. Skúsim ich čo najviac doľava, ja tu sa už nenájsť ďalej. Ale viem sa vrátiť do Cyber City, nie? Či jak sa to volalo. Tam neboli tie aftá, čarovnými dverami. Neuveriteľné, koľko času som už je na jednom mieste. A furt ma to baví. Cyber Field, či? Nie, to je moc zadu. Či neni? Inde neviem. Iba do trash zóny ešte, keby idem a doprava. Tu už teda isto nič není, hej? Skúsim ísť semka a doprava. Tu nebolo nič, tu boli tie zápchy. Ale to už pochybujem, že tam dáčo bude. To čo bolo? Aha, to je to čo, ale to odkiaľ vyšlo? Ja to sú tie hovoda. Pokrý kámeň, nie? No. Zas sme to rozstrali, ale cool vec. Čo to robí tento degeško? Že som do obchodu a potrebovali podpis, aby sa použil kreditnú kartu, ale keď som skúšal encrypt my signature, on si dostal písanie, hej, nepáčilo sa im to. Prečo je tento všade? Da fuk. To je najzahadnejšia postava celej hry podľa mňa. Ty neočkuj ma. Nie, očkovači nie. Co nie, kde to bolo, či? Bola to celé mesto o reklama, sa nečudujem Spamtonovi, že je taký dementný. Tento debilko stále nič, chceš dealovať s existenciálnym dredáčom? To je furt to isté. Tu je tá socha, hej, Berleho už tu není, už tu upratujú. Král nám povedal, nemá prečo ten odpad. Ha, nikdy si nevidel takto veľký odpad. Ha, bola to otrasná socha, ale exekúcia bola veľmi dobrá. Dal by som tomu dve viedičky. Jednu za schovanie všetkých tých bradaviek. Čo? Cool, prejsť takto spätne všetko. Toto čo tu robí? Oh, what the fuck? Prišiel som podporiť rebelov, ale nie sú tu, aj keď neviem, ako ich podporiť. Prečo to je tak ticho? Prečo tu nie sú už? Si naplnený silou ticha. To sa všetko zmenilo. Tam boli hudobníci, už tu nie sú. Tieto súboje ma ale otravujú celkom, to si odbavíme a ideme do paka. Však už aj mám rekrútovaných, už tam netreba rekrútovať, už ma zarváš penieži. To čo tu je? To čo tu je? To čo? Pre nejaký iný dôvod je tu giant hajzel, tvarovaný hajzel, ktorý blokuje cestu. Jaj, aha, tuto bol ten Spamton už. Tuto napravo bol ten Spamton a je tu z nejakého divného dôvodu hajzlovo tvarovaný hajzel, ktorý... Ja skapem. Tak skúsime tu zavolať, alebo čo? Stále nič. Tam sa nedá dostať normálne k Spamtonovi, k jeho kontajneru. Lebo tu... Hajzel! Už viem, ako sa bude volať tento diel. Hajzel! Dávieš si miniatúru, ne? Ja to milujem. Toto je len v riti. Tak poďme celú cestu náspäť, ak idioti. Ďakujem, Toby. Si super. Si zlatíčko. To je dement, fakt. Data proste záchod. Ja sa z neho poserem. Ale je to také divné presy to znova všetko. Vidíš, že sa veci zmenili.
To by som ako neistil nikdy, keby sa nevydám na spamtnou kontajner. Sorry chlapci za takú obyštku, ale prechádzka je zdravá, no. Na vaše klby. Sme si dali takú zdravotnú prechádzku mestom. No a konečne prež mesta a ideme do dverí, do menšnú a konečne do ďalšieho poschodia, bo ha, neverím, ideme pokračovať, doba je progres, progresino, progresando, áno, áno. Ja viem, že to znie uveriteľne, ale je to tak. A zase to obchádzam jak úplný idiot, vraciam sa, bo tu vždy stratím životy. Ja sa tu hýlnem a idem. Tá ďalto a som tu. Kurácia autíčka, poďme mi ale hore na 2F. Na párty a 2F konečne. Po dvoch pártov konečne, zbieraš aj vodíky. Ja to nemám zbierať. Už som sa naučil vyhýbať sa, hej, skoro. Bám a konečne pokračujem druhé poschodie, čo tam bude? You have to do this.